Asi ideme skúsiť otvoriť Minabox. Tak, dobre. Máme ho tu. 7. OK. To bingo. To už nebude nič. Aj. Nevadí. By the way. A chcel som vám povedať, že minule, že získal som starú. A neviem, kto som toho získal. Ešte. Na to nič, na to. No. Získal som Jayko Leeho, čo je dosť dobré. Hej, som rád. No, všetko. Asi ideme skúsiť otvoriť Minabox. Tak, dobre. Máme ho tu. 7. OK. To bingo. To už nebude nič. Aj. Nevadí. By the way. A chcel som vám povedať, že minule, že získal som starú. A neviem, kto som toho získal. Ešte. Na to nič, na to. No. Získal som Jayko Leeho, čo je dosť dobré. Hej, som rád. No, všetko. Asi ideme skúsiť otvoriť Minabox. Tak, dobre. Máme ho tu. 7. OK. To bingo. To už nebude nič. Aj. Nevadí. By the way. A chcel som vám povedať, že minule, že získal som starú. A neviem, kto som toho získal. Ešte. Na to nič, na to. No. Získal som Jayko Leeho, čo je dosť dobré. Hej, som rád. No, všetko. Asi ideme skúsiť otvoriť Minabox. Tak, dobre. Máme ho tu. 7. OK. To bingo. To už nebude nič. Aj. Nevadí. By the way. A chcel som vám povedať, že minule, že získal som